Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Púštny boj. Prednes epickú reč ku svojim vojakom o boji s obrovským nepriateľom. Ciele ogrovia musia zomrieť. Uisti sa, že inkrementuješ, čo znamená zvyšuješ, podmienku pre while, aby si nevytvoril nekonečnú slučku. Tak, tu máme premennú počet rozkazov, do ktorej uložíme 0. Pokiaľ počet rozkazov je menší ako 5, vykonávame nejakú činnosť. A keby tu nebol tento riadok, tak premenný počet rozkazov by bola stále 0. A toto by bola stále pravda. 0 je menšie ako 5, takže by sa to robilo stále do nekonečna. Ale vďaka tomuto sa bude hodnota tej premennej zvyšovať po jednej. Takže pri prvom prechode cyklon to bude 0, 1, 2, 3, 4. A ako náhle hodnota dosiahne 5, tak cyklus sa ukončí a pokračuje sa v programe za cyklom. Počet rozkazov je 0. Pokiaľ počet rozkazov je menší ako 5, máme sa postaviť pred každého spojenca a vydať mu rozkaz na útok. Takže musíme ísť na tieto červené X. Tie červené X sú všetky v stĺpci 10. A vzdialenosť medzi nimi podľa riadkov je 10. 50, 40, 30, 20, 10. To využijeme pri svojom cykle. Takže choď XY, slepec bude teda vždy 10. A začíname v riadku 50, ktorý budeme postupne znižovať po 10. A koľkokrát to o tých 10 znižíme, to urobíme tak, že tú 10 budeme násobiť počtom vydaných rozkazov. Takže na začiatku, keď počet vydaných rozkazov je 0, 10 krát 0 je 0, takže pôjde ten hrdina na súradnice 1050, čo je tento prvý bod. Potom, keď tú premennú neskôr zvýšime o 1, v premennej počet vydaných rozkazov bude jednotka, 10 krát 1 je 10, 50 minus 10 je 40. Takže pôjdeme na toto x-ko. Keď tu bude dvojka, 10 krát 2 je 20, 50 minus 20 je 30, pôjdeme sem. A tak ďalej, až sa dostaneme na desiatku. A potom počet vydaných rozkazov sa zvýši na 5, podmienka už nebude splnená, lebo 5 nie je menšie ako 5. Vyskočíme z tohoto cyklu a budeme pokračovať v programe za riadkom 9. No a aby sme si to ešte ukázali, ako to funguje, dorobíme to, čo tu treba, takže presunieme sa, povieme a zvýšime ešte hodnotu tej premennej. Orders plus rovná sa 1. Týmto zvýšime hodnotu premennej o 1. No a môžeme si to ukázať tak, že pridáme do textu, ktorý hrdina povie, ešte aj počet rozkazov. Preto som sa dal medzeru, aby to číslo nebolo natlačené priamo za výkričník. Takže jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Vidíme, že pri štvorke to končí, pretože hodnota premennej potom dosiahne už 5. No a teraz si ešte ukážeme, že fungujú aj tie čísla.
dáme si tento výpočet do zátvorky, aby sa s týmto textom spojilo výsledné číslo. Ide o tzv. Konkateláciu, keď spájame reťazec s iným reťazcom alebo s číslom. Takže riadok 50, riadok 40. Takže vidíme, že to funguje tak, ako má. Takže tento riadok môže ísť preč. A potom v cykle while true, ktorý už chceme, aby bol do nekonečna, zaútočíme na toho najbližšieho nepriateľa. Aký nepriateľ? Zaútoč. Odoslať. Ja som vymazal ten celý riadok aj s tým príkazom. Som to trochu prehnal. Odoslať. Attack. Aye, aye. Ninaru Zeke. Okay. Sme vystúpili z toho prvého cyklu while a pripojili sme sa k útoku. Toto bolo lekcia, kde sme opäť pracovali s cyklom while na ukončenie, ktorého sme museli inkrementovať podmienku. No a tú premennú, ktorá súčasne slúžila ako podmienka pre ten cyklus while, sme využili aj na výpočet súradnic, na ktoré sme sa presúvali pred dvojakou.